Prednostka detskej orele kliniky na Bratislavských Kramároch Irina Šebová má za sebou vyše 30-ročnú prax. Niekoľko rokov pôsobila aj v nemeckom Erlangene. Dnes sa s ňou budeme rozprávať nielen o problémoch, ktoré trápia slovenské deti, ale aj dospelých. Dobrý deň, vítam vás u nás. Dobrý deň. Ako vy z pozície lekárky zvládate pandémiu koronavírusu? Naša nemocnica sa transformovala vlastne na covidovú nemocnicu, takže zvládame, sme pripravení. Našťastie teda zatiaľ žiadne také dieťa u nás neleží. Aké opatrenia používate vy ako lekári, aby ste sa chránili? No, používame ochranné pomocky osobné, záleží od stupňa záťaže, ktorú znášame v tom teréne. Naozaj sme v tej prvej línii, pretože jednak naše výkony, niektoré sa týkajú dýchacích orgánov a konkrétne u detí aj dolných dýchacích orgánov, kde ako viete, teda tie pľúca sú takým orgánom, ktorý je najčastejšie sa prejavuje, hej, tá záťaž tým COVID vírusom v podobe zápalu pľúc. Čiže my niekedy robíme tzv. Tracheobronchoskopie, čistíme kvázi akoby tracheobronchiálny strom. Čiže tam tá záťaž jednoducho je, alebo to riziko. Väčšinou do nemocnice sa dostávajú pacienti v akutnom stave v súčasnom režime. Chránime sa ochrannými prostriedkami. To znamená, že to nie sú len rúšky, to sú často respirátory, overaly, štíty, okuliare, rukavice, návleky na nohy. My konkrétne máme aj odberové centrum na starosti, takže tam sa prestriedávame ako ORL lekári, kde vlastne berieme odbery z nosa, nosohltana a z orofaringu a odosielame do laboratórií tieto odbery, aby sme zistili, či ten pacient má alebo nemá teda COVID-19. Ako vnímate koronavírus vo svete? S tým, čo sa deje, čo sa aktuálne odohráva? Vedeli sme niekoľko desiatok rokov, sa čakalo na to, že vypukne nejaká pandémia a vedeli sme, že bude veľký problém, pokiaľ tá pandémia bude spôsobená infekciou, ktorá sa šíri na základe kvapôčkovej infekcie, čo sa stalo. No a teraz sa teda na to pozeráme. Nakoniec tej predzvesti tu boli v podobe MERSu, SARSu a tak ďalej. Takže zase prekvapení natoľko nie sme. Len treba povedať, že zatiaľ nepoznáme vlastnosti tohto vírusu dostatočne a jeho dopady na zdravie ľudí. A sami vidíte, že v správach sa stále objavujú nové a nové fakty a toto my vlastne musíme zosumovať a vedieť, ako máme jednať s tými pacientami. Zatiaľ sme ostražití. A to, čo vnímam, som šokovaná zo situácie v niektorých vyspelých krajinách sveta, kde proste sa neprijali dostatočné opatrenia a vidíme tam zomierať 10 000 pacientov. Vidím nepriateľnú selekciu pacientov, ktorá sa presunula údajne do rúk lekárov. Ja už niekedy ani neverím tomu, čo čítam, že je to vôbec možné, pretože to skutočne lekárovi do rúk neprináleží. A pokiaľ aj vidím tie stredoveké metódy, že niečo, nejakú oblasť izolujeme miesto toho, aby sme tých pacientov rozvozili na voľné kapacity, tak musím povedať, že tento priebeh taký ma zastihol ako lekára veľmi nepripravenú, že toto je vôbec možné a veľmi sa teším, že som na Slovensku, kde nie som s takýmito vecami vôbec konfrontovaná. Momentálne si myslím, že máme dosť ochranných pomôcok, čo je tiež veľmi dôležité. Vidíme, že vláda rokuje o zabezpečení plúcnymi ventilátormi, čiže situácia je ako, že nemám plúcny ventilátor k dispozícii a tuto odpojím niekoho, kto má 80, alebo sa ho rovno opýtam, že nebude vám to vadiť, akože musíme sa k vám ako vlastne pristupovať za každých okolností, ako ku každému. To je proste absurdné. Vy ste uznávanou ORL špecialistkou. Aké problémy trápia slovenské deti? Tak detský vek samozrejme vždy je typicky tými riešeniami vrodených vývinových chýb a potom sú to samozrejme zápaly, ktoré bývajú akutné a u tých detičiek v ORL oblasti je vždy na prvom mieste to lymfoepitelové tkanivo v podobe rôznych zápalov mandlí, či je to nosohltanová mandla alebo sú to podnebné mandle, alebo potom hyperplázia, zväčšenie tohto tkaniva, ktoré vedie aj chronickým problémom, čiže potom tie chronifikované rôzne zápaly, problémy s chrápaním a okolitými orgánmi, ako sú nos, prínosové dutiny alebo uši, akutné zápaly uši, to je také typické pre ten detský vek. Do akej miery zohráva rolu pri ORL problémoch genetika, pri deťoch najmä?
No, keď sa bavíme o tých vrodených vývinových chybách, samozrejme tých príčin môže byť viacej. Môžu tu byť aj určité negatívne faktory vlastne pri vývoji toho plodu, hej, ale samozrejme môže tam byť aj tá genetika v hre. Čiže dneska hlavne pri vrodených vývinových chybách ucha sa zaoberáme tým, že dôsledne sa vyšetrujú deti v rámci screeningov, kde hľadáme najprv senzorineurálnu poruchu sluchu, to znamená poruchu sluchu vnútorného ucha, ktorá sa na 80% týka vnútorného ucha u detičiek, ktoré sa narodia. A vieme to veľmi elegantne vyšetriť pomocou otoakustických emisí a vždy tam potom vyšetrujeme, teda samozrejme je to genetické vyšetrenie. Ale to sa týka vlastne všetkých detí, kde máme podozrenie na nejakú genetickú záťaž a pravdepodobne to aj široká verejnosť vie, že môžu byť syndromálne deti. To znamená, že to zapadá do obrazu nejakej genetickej poruchy, kde vo všeobecnosti známy napríklad ten Downov syndrom a podobne. Ale vrátim sa k tomu uchu. Ja by som k tomu podala možno len takú informáciu, aby si ľudia nemysleli, že keď vám príde negatívne genetické vyšetrenie, niekedy sa to naozaj dá povedať, že tak toto ochorenie nemáš, ale žiaľ Bohu, nemusí to znamenať, že nemáš iné. A čo sa týka genetických vyšetrení týkajúcich sa poruch sluchu, kde môžu byť v hre ototoxické lieky, vírusové infekcie a rôzne iné záťaže, ale pokiaľ je to vrodená vývinová chyba, tak musíme mať vlastne spôsob, ako ju určiť a vyšetriť. Čiže niekedy to genetické vyšetrenie znamená len toľko, že v súčasnosti nevieme stanoviť, či máte alebo nemáte geneticky podmienenú vrodenú vývinovú chybu. Čiže ono je to niekedy metúce pre tých rodičov, lebo sa pýtajú povedzme na riziko, čo sa týka ďalšieho dieťaťa a podobne. Hej? Čiže to si treba naozaj nechať od toho odborníka správne interpretovať takéto výsledky. Prejdeme na dospelých. Medzi tie najzávažnejšie problémy patria rakovina hltana a rakovina hrtana. Aké sú príznaky? Rakovina hrtana a hltana, žiaľ Bohu, v slovenskej spoločnosti pretrváva, čo sa týka výskytu, pretože tie známe faktory, akými sú fajčenie, metla ľudstva a ďalšia metla ľudstva, ktorou je alkohol. Neviem o tom, že by sme sa v tom veľmi polepšili a týka sa to žiaľ Bohu aj zdravotníckych pracovníkov, ale vieme dneska aj o nových momentoch, ktoré sú onkogéne a to sú zase tiež vírusové bez ohľadu na COVID. Hej. Sú napríklad papilomavírusy a o ďalších vplyvoch, akým je napríklad vplyv chronického zápalu v podobe gastroezofagálneho refluxu, ktorý môže mať mimo pažerákové prejavy, to znamená, že dochádza k ľahkému poleptaniu sliznice v oblasti hltana a hrtana. Takže to sú všetko také momenty, ktoré môžu byť spolufaktormi pri vzniku takýchto chronických záťaží, chronických zápalov, ktoré sa potom môžu zmeniť vlastne na onkologické ochorenie, že môže dôjsť k tomu zvratu. Takže žiaľ Bohu, napriek osvete, napriek našej snahe, ja tu nevidím za celý môj život pokles na Slovensku vo výskyte týchto ochorení. Raz ste mi spomínali, že pri rakovine hltana a hrtana zohráva negatívnu rolu aj alkohol v spojení s cigaretami. Je to ten tvrdý alkohol, ktorý je nebezpečný? Alkohol vo všeobecnosti záleží od miery jeho užívania a čím tvrdší, tým horšie. Žijeme takú hektickú dobu, stresujúcu, sme neustále v nejakom pohybe. Ako by sme podľa vás mohli zmeniť ten životný štýl na to, aby sme boli zdraví, spokojní a v podstate po všetkých stránkach fit? Ja sa vždy ako lekár usmejem nad tým, že strašne veľa vecí sa hádže na stres, ale stres je pozitívny aj negatívny, čiže snaha vyhýbať sa a rozoznať, že ktorý je ten pozitívny a ktorý je ten negatívny, hej? Akože to je normálna súčasť života a neexistuje život bez rizika. Čiže ako toto dovádzať do absurdity je stresujúce potom nejakým takým samostresujúcim mechanizmom, to je nezmysel, že? My vieme, že žijeme v dobe, kedy stúpa počet frustrovaných ľudí z možností, ktoré nevedia využiť a myslia si, že by ich chceli využiť, alebo sú stimulovaní rôznymi, ako to je tiež niekedy úsmevné vidieť tie médiá, ako počúvaj svoj inštinkt, ty najlepšie vieš, čo máš. Akože, myslím si, že táto doba je celkom pozitívna v tom, že ľuďom ukáže aj tú druhú stránku veci, že žijeme v spoločnosti, musíme byť ohľaduplní, musíme ťahať za jeden povraz, musíme sa aj podriadiť niečomu. Není to len o našich osobných ambíciách. Čiže tam treba asi poľaviť a nastaviť si to zrkadlo správnejšie a niekedy proste treba mať v živote šťastie.
Ale myslím si, že to je o tej úvahe, že predsa všetci vieme, že dobre sa vyspať, mať zdravú výživu, primerane sa pohybovať a hľadať v tom živote také uplatnenie, v tých sociálnych vzťahoch také pozitívne, také to, ktoré nás robí lepšími ľuďmi, je vždy veľmi dôležité. To, myslím si, že ľudia sa nezmenili naprieč tisícročiami, čo sa týka nejakého pocitu šťastia. A vieme, že niekedy aj spoločnosti, ktoré sú veľmi chudobné, sú veľmi šťastné a spoločnosti, ktoré sú veľmi bohaté, sú veľmi frustrované. Ďakujem za krásny koniec. Som veľmi rada, že ste prijali pozvanie do našej relácie a prajem vám veľa súkromných, ale aj pracovných úspechov. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a verím, že zdarne prekonáme túto pandémiu COVID vírusu, tak ako sa to Slovensku doteraz darí. Rozprávali sme sa s ORL odborníčkou Irinou Šebovou.